Anglický Saint Etienne ohlásili svoj posledný album, vyšiel len prednedávnom. Mali sme ho v Rádiu FM aj v našej rubrike Album týždňa, no a hrali sme si z tejto nahrávky. Nájdete tam viacero naozaj skvelých spoluprác, lebo keď už sa teda takto albumovo rozlúčiť, tak vo veľkom štýle. Či už ide napríklad o Chemical Brothers alebo Orbital, alebo tiež vypomohli Confidence Man a práve im sú priznané kredity aj v tejto piesni Brand New Me, ktorá znela od nás zo stredajšieho Popo FM. Teraz sa pozrieme na jeden legendárny nástroj či prístroj. Kolega Pavol Hubinák sľubuje rozpohybované groovy. Takmer každý hudobný žáner v modernej dobe je spojený s nejakými konkrétnymi technológiami. Či už ide o hudobné nástroje alebo tzv. Efekty, čo sú mašinky, ktorými dokážeme pozmeniť zvuk hudobných nástrojov. Neznamená to však, že na obľúbenej metalovej gitare nemôžete zahrať jazz, ale predsa len viac ľudí metalovo znejúcu gitaru použije na metal. Ale o metale to dnes nebude a tak vám hneď poviem informáciu, že v roku 1970 sa inžinier Mike Beigel snažil s kolegami vytvoriť syntetizátor. Lenže tragická udalosť vo firme spôsobila, že plány padli a zostali len projekty. Na ich základe bola v roku 1972 založená firma Mutronix, ktorá v tom istom roku predstavila efektový pedál Mutron 3. Aj legendy James zneli z éteru Rádia FM She's a Star, tak to si hráme v stredu krátko pred 15. Po celej budeme cestovať, už sme to dnes spomínali, pôjdeme na Seychely a to v rámci našej pravidelnej stredajšej cestovateľskej rubriky Na ceste FM, tak si to nenechajte ujsť a okrem toho vám viem sľúbiť napríklad aj hudbu od Eve to More alebo Blame Your Jeans, nech sa dobre počúva. Rádio FM. Rádio FM. Počúvaj, čo chceš. Zdravíme všetkých poslucháčov Rádia FM. Ja som Seta. A ja som Gina. Sme najnovší členovia Dramatic Crew. Každý z nás má pre vás prichystaný set, ktorý vás naladí na zvyšok dňa. Môžete očakávať ľahkú drum and bassovú selekciu, prevažne zo spektra liquid a soulful, ktorá miestami vybočí do sviežich deep energetických rytmov s hravými basovými linkami. Počujeme sa vo štvrtok o 8:00. Tešíme sa. Ráno na FM-ku každý pracovný deň od 6:00 do 10:00 s Dominikou a Martinom. Máte chuť na chrumkavú kačku s kapustou? Či hus s lokšami? K tomu burčiak, mladé alebo archívne víno? Zažite jeseň v archívnej pivnici slovenskej reštaurácie u Matišáka. Čakajú vás kačacie a husacie hody, pivnica plná vín a špeciálne firemné ponuky. Darujte svojim blízkym prestížne víno Matišák s titulom Vináš roka 2025 a vychutnajte si jeseň pri dobrom jedle a víne v reštaurácii hotela Matišák na Pražskej 15 v Bratislave. Klaustrofobický hororový labyrint na motívy celosvetového hitu videohry Exit 8. Originálny japonský thriller Exit 8 vás vtiahne do nekonečného znepokojivého bludiska, kde každá malá chyba znamená, že sa musíte vrátiť na začiatok. Strhujúci filmový zážitok, ktorý si získal divákov na festivale v Cannes. Exit 8 v kinách od 16. októbra a ako súčasť prehliadky B2 Cannes. Viac o filme Exit 8 sa dozviete vo víkendovom vysielaní Rádia FM. Bolo 15 hodín. Správy slovenského rozhlasu. Po pondelkovej nehode rýchlikov pri Rožňave je doprava obnovená zatiaľ len čiastočne. Moskva odmieta tvrdenia Donalda Trumpa, že ruskej ekonomike hrozí kolaps. Zajtra prevažne oblačno 11 až 16 stupňov. Počúvate správy s Petrom Danišom.
V súvislosti s pondelkovou nehodou rýchlikov pri Rožňave železničná spoločnosť Slovensko informovala o čiastočnej obnove dopravy po jednej kolaji zníženou rýchlosťou 10 km za hodinu. Úplné obnovenie dopravy sa predpokladá dnes podvečer. Pokračuje hovorca spoločnosti Jan Baček. Železničná spoločnosť Slovensko upozorňuje cestujúcich, že môže dochádzať k minimálnemu meškaniu vlakov v tomto úseku, kde prechádza denne 18 rýchlikov Gemeran v obidvoch smeroch. Osobné veci cestujúcich, ktorí boli priamo účastní nehody, sú uložené na železničnej stanici v Košiciach v zákazníckom centre, kde si ich môžu vyzdvihnúť. Železničná spoločnosť Slovensko bude postupne kontaktovať všetkých cestujúcich, ktorí sa nachádzali vo vlakoch z pondelkovej nehody. Po dôkladnom vyšetrení celej udalosti a po dokázaní zodpovednosti zo strany dopravcu dôjde k odškodneniu dotknutých osôb. Konsolidácia verejných financií bude musieť pokračovať aj v budúcom roku. Opatrenia však už nebudú vyzerať tak ako tie, ktoré sa prijímali tento rok. Jeden z kľúčových segmentov, na ktoré sa chce vláda sústrediť, je boj proti daňovým podvodom a efektívny výber daní. Prvé opatrenia v tejto oblasti by pritom mohli byť schválené už v decembri a začať platiť od januára. V úvode konferencie Konsolidácia 2026 je zárukou boja proti daňovým podvodom, to dnes vyhlásil premiér Robert Fico. Avizoval, že koalícia chce na decembrovej schôdzi Národnej rady prijať rozhodnutia, ktoré sa týkajú ďalšieho zoštíhľovania štátu. O zvyšovaní daní sa hovorí aj v Spojenom kráľovstve. Ministerka financií Rachel Reevesová uviedla, že v návrhu rozpočtu, ktorý predloží koncom novembra, zvažuje zvýšenie daní aj zoškrtanie výdavkov. Britov tak čaká ďalšie zvyšovanie daňovej záťaže. Ekonómovia predpokladajú, že Reevesová bude musieť do budúcoročného rozpočtu získať z daní približne 34,5 miliardy eur. Náklady vlády na správu dlhu totiž vzrástli výraznejšie, než sa čakalo. Moskva sa ohradila voči tvrdeniam amerického prezidenta Donalda Trumpa, že ruská ekonomika sa ocitla na hrane kolapsu a čelí nedostatku paliva. Hovorca Kremľa Dmitrij Peskov reagoval, že krajina má dostatočné rezervy a zdôraznil. Nechcel by som sa vyjadrovať k postoju amerického prezidenta k akýmkoľvek krokom ruského prezidenta. No ruský prezident sa vždy riadi záujmami svojej krajiny a záujmami svojho ľudu. Práve preto sa vykonáva špeciálna vojenská operácia. Nemecký europoslanec Daniel Freund oznámil, že proti maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi podal trestné oznámenie za kybernetický útok. Politik, ktorý v Európskom parlamente zastupuje stranu zelených, tvrdí, že hackeri sa vlani neúspešne pokúsili do jeho zariadení nainštalovať spyware. Útok sa údajne uskutočnil prostredníctvom softvéru od spoločnosti, ktorý používajú aj maďarské úrady. Freund tvrdí, že maďarská vláda by mohla byť zodpovedná za jeho odpočúvanie. Cieľom trestného oznámenia je podľa neho objasniť a predchádzať útokom pomocou špionážnych softvérov. Množstvo oxidu uhličitého v atmosfére počas minulého roka vzrástlo najviac od začiatku vedenia záznamov v roku 1957. Oznámila to Svetová meteorologická organizácia a vyzvala na naliehavé opatrenia na zníženie emisií. Objem všetkých troch hlavných skleníkových plynov, oxidu uhličitého, metánu a oxidu dusného, dosiahli podľa nej nové rekordné hodnoty. VMO sa obáva, že pevnina a oceány už nie sú schopné absorbovať oxid uhličitý a tak tento skleníkový plyn zostáva v atmosfére. Minulý rok bol podľa meteorológov tiež najteplejším rokom, aký bol kedy zaznamenaný. Zajtra prevažne veľká, miestami prechodne zmenšená oblačnosť, ráno a predpoludním lokálne hmla alebo len nízka oblačnosť. Nočná teplota 8 až 1, denná 11 až 16 stupňov, v údoliach aj chladnejšie, bez vetry alebo slabý vietor. Je 15 hodín 4,5 minúty. Zelená vlna. Dlhá kolóna na výjazde do Hlohovca a na Liptove. Poďme sa pozrieť na cesty. Nehodu odstraňujú na výjazde z Drienovca na Moldavu nad Bodvou, kde sa zrazili dve autá. Premávku riadi polícia a krátko sa zdržíte. V kolóne na výjazde do Hlohovca z D1 stratíte 40 minút a za Ružomberkom smerom na Donovali si pri opravovanom moste počkáte pol hodinu. Na výjazde do Šale z Trnovca nad Váhom sa zdržíte 15 minút. 10-minútové kolóny sú v Bratislave na D2 od mosta Lanfranconi do Lamača
Kovača na výjazde z Martina do Koštian nad Turcom a pred Kysuckým Novým Mestom smerom zo Žiliny. Pri Krásne nad Kysucou pri cestároch sa zdržíte 10 minút v oboch smeroch a na obchádzke cez obec sa smerom do Čadce zdržíte takisto 10 minút. No a radar vás nameria v Radošovciach na hlavnom ťahu obojsmerne. Doplniť dopravné správy môžete na našom bezplatnom čísle. David Kvapilík, bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800.